Milujte sa navzájom. Výzva k mládeži. Chcel by som na rozlúčku. V mojom veku je každé stretnutie s ľuďmi rozlúčka. Povedať vám v krátkosti, ako podľa mojich predstáv majú ľudia žiť, aby náš život nebol zlom a nešťastím, akým sa teraz zdá väčšine ľudí, ale aby bol takým, ako si to želá Boh a akým ho aj my všetci chceme mať. Blaženým a radostným. Závisí to od toho, ako človek chápe svoj život. Keď svoj život chápeme tak, že život je mi daný v mojom tele a že spočíva v tom, aby som dosiahol čo najviac rôznych radovánok, šťastie pre svoje ja, tak môj život bude vždy nešťastný a plný horkosti. Nešťastný a nespokojný bude môj život preto, lebo všetko to, čo chce jeden, to isté chce aj druhý. A tak každý chce všetko dobré len pre seba, a to čo najviac. A pre druhých sa už také dobro nedostáva. A preto, keď ľudia žijú každý sám pre seba, tak sa nemôžu vyhnúť tomu, aby nebrali od druhých, nebojovali proti sebe, nehnevali sa na seba. A to nerobí život šťastným. Keď aj časom získajú to, čo chceli, bude im to vždy málo. A budú sa usilovať nadobudnúť stále viac a viac. A okrem toho sa musia báť, že im vezmú to, čo získali a závidia tým, ktorí získali to, čo oni nemajú. Takže keď ľudia chápu svoj život každý vo svojom tele, tak život takých ľudí nemôže nebyť nešťastný. Taký aj teraz pre všetkých takýchto ľudí. A život nemá byť nešťastný. Život nám je daný pre blaho. A tak ho aj všetci chápeme. Preto, aby takýmto bol, musia ľudia pochopiť, že náš skutočný život nie je v našom tele, ale v duchu, ktorý žije v našom tele. A že naše blaho nie je v tom, aby sme sa podriadili telu a robili to, čo chce telo, ale v tom, aby sme robili to, čo chce duch, ktorý žije v nás, ako aj vo všetkých ľuďoch. Duch chce blaho ducha. A pretože je ten istý duch vo všetkých ľuďoch, chce blaho pre všetkých ľudí. Chcieť blaho pre všetkých znamená milovať všetkých ľudí. V tom nám nič nemôže zabrániť. Čím viac človek miluje, tým radostnejším a slobodnejším sa stáva jeho život. Je to tak, že vyhovieť telu, akokoľvek by sa o to človek usiloval, nikdy nie je v jeho silách. Lebo to, čo potrebuje telo, nie vždy je možné dosiahnuť a treba preto bojovať s druhými. Vyhovieť duši môže človek vždy, lebo duša potrebuje len lásku a pre lásku netreba s nikým bojovať. Nie len, že netreba bojovať s druhými, ale naopak, čím viac miluješ, tým viac sa zbližuješ s druhými ľuďmi. Takže láske nemôže nič prekážať a každý človek, čím viac miluje, tým viac robí šťastným a radosným nie len seba, ale aj druhých ľudí. Tak toto som vám chcel, milí bratia, povedať na rozlúčku. Povedať vám to, čo vás učili svätí a múdri ľudia a Kristus a všetci mudrci sveta. A najmä to, že náš život býva nešťastný pre nás samých, že tá sila, ktorá nás poslala do života a ktorú nazývame Boh, poslala nás nie na to, aby sme sa trápili, ale na to, aby sme mali to blaho, ktoré všetci chceme. A nedostáva sa nám toto pre nás určené blaho len vtedy, keď chápeme život nie tak, ako máme a nerobíme to, čo robiť máme. Potom sa sťažujeme na život, že je zle zariadený a nemyslíme na to, že nie náš život je zle zariadený, ale že my nerobíme to, čo je treba. To je to isté, ako keby sa pijan začal sťažovať na to, že sa opíja preto, lebo zaviedli veľa krčiem. Život je daný ľuďom pre blaho. Len keby ho užívali tak, ako ho majú užívať. Len keby si ľudia nezávideli, ale milovali sa, život by bol nepretržitým blahom pre všetkých. Teraz počujeme hovoriť zo všetkých strán jedno. Náš život je zlý a nešťastný preto, lebo je zle usporiadaný. Zmeňme zlé zriadenie na dobré a náš život bude dobrý. Milí bratia, neverte tomu. Neverte, že také alebo iné zriadenie môže urobiť váš život lepším alebo horším.
Už ani nehovorím o tom, že všetci tí, ktorí sa starajú o vytvorenie lepšieho života, nevedia sa medzi sebou dohodnúť. Všetci sa hádajú, ponúkajú jedno zriadenie, považujúc ho za najlepšie, iní vravia, že je to najhoršie a dobré je len to, ktoré navrhujú oni. A tretí zmetú aj to a navrhujú svoje, najlepšie a tak ďalej. Ale keby aj bolo také najlepšie zriadenie, keby sme aj súhlasili s tým, čo sa vymyslelo ako najlepšie zriadenie, ako dosiahnuť, aby ľudia žili podľa toho systému? Ako udržať to dobré zriadenie, keď si ľudia zvykli žiť zle? Veď my sme si zvykli žiť zle. Pre všetko sa hádame, ale vravíme, že dobre začneme žiť, keď bude dobré zriadenie. Ako môže byť dobré zriadenie, keď ľudia sú zlí? Takže, keď aj jestvuje nejaké lepšie zriadenie, aby sa dosiahlo, musia sa ľudia stať lepšími. Sľubujú vám lepší život potom, keď vy, okrem vášho terajšieho zlého života, budete ešte bojovať s ľuďmi, dokonca zabíjať ich, aby sa ustanovilo to lepšie zriadenie. Teda sľubujú vám lepší život potom, keď sami sa stanete ešte horšími, než ste teraz. Neverte tomu, milí bratia. Preto, aby bol život lepší, je len jeden prostriedok. Aby samotní ľudia boli lepší. Keď budú ľudia lepší, tak sa vytvorí sám od seba taký život, aký má byť medzi dobrými ľuďmi. Vaša spása a spása všetkých ľudí vôbec nie je v hriešnom, násilnom zriadení, ale vo vašej duši. Len cez ňu sa môže dosiahnuť blaho a lepšie usporiadanie života. Skutočné blaho, ktoré hľadá každé ľudské srdce, je dané nie v nejakom budúcom zriadení, ktoré sa bude udržiavať násilím, ale teraz, tu, pre nás všetkých, v každej chvíli života aj v smrti. A dosahuje sa láskou. Toto blaho je nám dané od veky vekov, ale ľudia ho nechápali a nepríjmali. Teraz nastal čas, keď ho už nemôžeme odmietať. Poprvé preto, lebo neprístojnosti a utrpenie v našom živote nás doviedli k tomu, že náš život sa stal neznesiteľne ťažký. A po druhé preto, lebo stále viac a viac odhaľujúce sa nám učenie Krista sa stalo teraz takým jasným, že ho už kvôli našej spáse nemôžeme neuznať a neprijať. Naša spása je teraz v jednom. V poznaní, že skutočný náš život nie je v našom tele, ale v Božom duchu, ktorý žije v nás. A že preto všetko úsilie, ktoré sme predtým vynakladali predovšetkým do nášho telesného života, musíme teraz vynakladať na jedinú dôležitú a potrebnú vec pre človeka, aby každý sa sám vychovával a upevňoval v láske. Nie len k tým, ktorí nás milujú, ale, ako hovoril Kristus, ku všetkým ľuďom, a najmä k tým, ktorí sú nám cudzí a ktorí nás nenávidia. Náš život je ešte natoľko tomu vzdialený, že na prvý pohľad sa nám to zdá nemožné. Ale to je len zdanie. Láska ku všetkým ľuďom, dokonca k tým, ktorí nás nenávidia, je omnoho viac vlastná ľudskej duši, než boj s blížnymi a nenávisť k nim. Zmena v chápaní zmyslu života nielenže nie je nemožná v našich časoch, ale naopak, nemôžeme pokračovať v tomto živote plnom nenávisti, každý proti každému. Táto zmena nielenže nie je nemožná, ale naopak, jedine ona môže vyviesť ľudí z utrpenia. A preto nevyhnutne musí k nej dôjsť skôr alebo neskôr. Milí bratia, prečo? Kvôli čomu sa trápite? Pamätajte len, že je pre vás pripravené veľké blaho. Vezmite si ho. Všetko je vo vás samotných. Je to také jednoduché, také ľahké a radostné. Je možné, že trpiaci, chudobní a utláčaní ľudia povedia: to je snáď dobré pre bohatých a mocných. Im je ľahko milovať nepriateľov, keď ich majú vo svojej moci. Ale pre nás, trpiacich a utláčaných, je to ťažké. Ale to nie je pravda. Milí bratia, zmeniť chápanie života rovnako musia bohatí, vládnuci, ako aj podriadení a chudobní. Pre podriadených a chudobných je to ľahšie, než pre bohatých.
Podriadeným a chudobným stačí, bez toho, aby zmenili svoje postavenie, nekonať nič, čo odporuje láske. Nezúčastňovať sa na násilí a celý systém založený na nenávisti padne sám od seba. Vládnucim je omnoho ťažšie prijať a naplňať učenie lásky. Preto, aby ho mohli dodržiavať, musia sa zriecť pokušenia moci a bohatstva, a to je veľmi ťažké. Chudobným stačí, keď sa nebudú dopúšťať nového násilia a hlavne nezúčastňovať sa na starom. Ako rastie jednotlivec, tak rastie celá ľudská spoločnosť. Vedomie lásky v ňom rástlo, rastie a v našich časoch dorástlo natoľko, že nemôžeme nevidieť, že nás musí zachrániť a stať sa základným princípom nášho života. Veď to, čo sa teraz deje, to sú posledné záchvevy umierajúceho života násilia, zloby a nenávisti. Veď teraz už musí byť jasné, že všetok ten boj, nenávisť, násilie sú nezmyselné. Je to klam, ktorý nevedie k ničomu, len k ešte väčšej biede. A musí byť jasné, že jediná, najjednoduchšia, najľahšia záchrana pred tým všetkým je uvedomenie si základného princípu života všetkých ľudí. Lásky. Princípu, ktorý je nevyhnutný a bez akéhokoľvek násilia mení najväčšie zlo na najväčšie blaho. Legenda vraví, že apoštol Ján v pokročilej starobe bol naplnený jediným citom a vyjadroval ho stále jednými a tými istými slovami, hovoriac len jedno. Deti, milujte sa navzájom. Takto sa vyjadroval človek v starobe, teda keď dosiahol určitú hranicu svojho života. Presne tak sa má vyjadrovať aj život ľudstva, keď sa dožije určitej hranice. Je to také jasné, také jednoduché. Žiješ, teda narodíš sa, rastieš, dospievaš, namáhaš sa a ani sa nenazdáš a zomrieš. Vari môže byť cieľ tvojho života v tebe? Určite nie. Čo teda som? Pýtaš sa. Na to je jediná odpoveď. Cítim, že potrebujem milovať a milujem seba. Ale to nestačí a nemôžem nemilovať. V láske je život. Tak ako ďalej? Milovať druhých, blízkych priateľov, tých, ktorí ma milujú? Na to je jedna odpoveď. Milovať všetkých. Spočiatku sa zdá, že to uspokojuje potrebu lásky. Ale všetci títo ľudia sú poprvé nedokonalí, po druhé menia sa a predovšetkým umierajú. Tak koho milovať? A odpoveď je jedna. Milovať všetkých. Milovať lásku, milovať Boha. Milovať nie pre toho, koho miluješ, nie pre seba, ale pre lásku. Stačí to pochopiť a hneď sa zničí všetko zlo v ľudskom živote a ukáže sa nám jeho jasný a radosný zmysel. Áno, to by bolo dobré. Čo môže byť lepšie? Povedia na to ľudia. Bolo by dobré milovať a žiť pre lásku, keby všetci ľudia tak žili. Ale čo keď ja budem žiť pre lásku, dávať druhému všetko, ale iní budú žiť len pre seba, pre svoje telo? Čo bude so mnou? A nie len so mnou, ale s mojou rodinou, s tými, ktorých milujem a nemôžem ich nemilovať. O láske sa dávno vraví, ale nik sa podľa toho nespráva. Ani sa to nedá. Oddať svoj život láske možno len vtedy, keby všetci ľudia nejakým zázrakom zmenili telesný život na duchovný, božský. Ale takýto zázrak sa nedeje a preto sú to všetko len slová a nie skutky. Tak vravia ľudia a utvrdzujú sa v svojom nesprávnom živote, na ktorý si zvykli. Tak to hovoria, ale v hĺbke duše vedia, že nemajú pravdu. Vedia, že tieto úvahy nie sú správne. Nie sú správne, lebo len pre svetské výhody, pre telesný život je treba, aby všetci ľudia odrazu zmenili svoj život. Ale nie je to treba pre duchovný život. Život lásky k Bohu a ľuďom. Láska dáva človeku blaho nie v svojich dôsledkoch, ale v samotnej láske. Dáva mu blaho úplne nezávisle od toho, čo robia druhí a vôbec, čo sa deje vo vonkajšom svete. Láska dáva blaho tým, že milujúci človek sa spája s Bohom a nie len, že nič nechce pre seba, ale chce dať všetko, čo má, aj svoj život druhým. A v tomto odovzdávaní sa Bohu nachádza blaho. A preto všetko to, čo robia druhí, čo sa môže stať vo svete, nemôže mať vplyv na jeho skutky. Milovať znamená odovzdať sa Bohu. Robiť to, čo chce Boh.
a Boh je láska. To znamená, chce blaho pre všetkých a preto nemôže chcieť to, aby človek zomieral, keď plní jeho zákon. Milujúci človek osamotený uprostred nemilujúcich neumiera. A aj keď zomiera medzi ľuďmi, tak ako Kristus zomrel na kríži, tak aj jeho smrť má význam. Nie je márna a zúfalá ako smrť svetských ľudí. Takže nie je dobré ani správne vyhovárať sa na to, že neodovzdám svoj život láske, lebo nie všetci to robia a zostanem osamotený. To je to isté, ako keby muž, ktorý má pracovať, aby uživil seba a svoje deti, nepracoval, lebo ani iní nepracujú. Áno, milí bratia, budeme sa usilovať o to, aby v nás rástla láska a necháme svet, aby šiel svojou cestou, teda ako mu je to určené zhora. Budeme podľa toho konať a verte mi, že budeme obdarení najväčším blahom a dáme to najväčšie dobro ľuďom, aké im len môžeme dať. A je to také jednoduché a také radosné. Len aby každý človek miloval nielen tých, ktorí milujú jeho, ale všetkých ľudí. A najmä tých, ktorí ho nenávidia, tak ako to učil Kristus. A život bude nepretržitou radosťou. A všetky problémy, ktoré zblúdili ľudia chcú márne vyriešiť násilím, prestanú existovať. Vieme, že sme prešli zo smrti do života, keď milujeme bratov. Ten, kto nemiluje svojho brata, nemá večný život. Len ten, kto miluje svojho brata, má život večný, prebývajúci v ňom. A ešte jedno slovo, milí bratia. Ani o jednej veci nemôžeme vedieť, či je dobrá alebo zlá, keď s ňou nemáme v živote skúsenosti. Keď roľníkovi vravia, že je dobré siať raž do riadkov, včelárovi, že je dobré robiť úle rámové, tak rozumný roľník a včelár, aby spoznal, či je pravda, čo mu hovoria, vyskúša to a potom podľa toho, nakoľko mu to skúsenosť potvrdila, bude robiť podľa toho, čo mu navrhujú. Tak je to so všetkým v živote. Aby ste spoznali, nakoľko sa dá uplatniť v živote učenie o láske, vyskúšajte si to. Skúste. Určitý čas skúmajte vo všetkom požiadavky lásky. Žite tak, aby ste vo všetkých veciach v prvom rade pamätali na to, aby ste ku každému človeku, zlodejovi, pijanovi, nadriadeným alebo podriadeným boli láskaví. Teda pamätali na to, čo potrebuje on a nie ja. A keď takto prežijete určitý čas, spýtajte sa seba samého, či vám to padlo ťažko a či ste si skazili alebo zlepšili život. A podľa toho, čo vám dá táto skúsenosť, rozhodnite, či je pravda, že konanie skutkov lásky prináša blaho, alebo či sú to len slová. Skúste to. Usilujte sa namiesto toho, aby ste sa odplatili zlom za zlo tomu, kto vám spôsobil krivdu. Namiesto toho, aby ste odsúdili za chrbtom človeka, ktorý žije zle a podobne. Namiesto toho sa pousilujte odpovedať dobrom na zlo. Nepovedať nič zlé na druhého. Nezaobchádzať hrubo ani s dobytkom, psom, ale zaobchádzať s nimi dobre a láskavo. Prežite takto 1, 2 alebo aj viacej dní a porovnajte svoj duševný stav v tom čase s tým, aký bol predtým. Skúste to. A budete vidieť, že namiesto chmúrneho, zlostného a ťažkého stavu budete jasný, veselý, radostný. Žite takto aj 2. a 3. týždeň a uvidíte, ako bude vaša duševná radosť rásť a rásť a vaša práca nie len, že sa nebude ničiť, ale bude sa jej viac a viac dariť. Len to skúste, milí bratia, a uvidíte, že učenie o láske nie sú slová, ale skutky, zrozumiteľné a potrebné. Počúvali ste záverečnú časť čítania z knihy Leva Nikolajeviča Tolstého Čítanie na každý deň. Preklad Nadežda Lambertová. Čítal Peter Himič. Zvuk Sergej Kováč. Hudbu vybral Juraj Vajo. Redakčne a režijne pripravila Hana Rodová. Slovenský rozhlas pre rozhlas a televíziu Slovenska 2011.
Rádio Devín, Slovenský rozhlas 3.